Skalpové lyžiarky Fisher Traverse TS a Fisher Traverse GR. Povieme si niečo bližšie o systémoch tejto lyžiarky, povieme si niečo, na čo všetko sa dá využiť. Je to predovšetkým turingová lyžiarka. Je to jedna z najlepších lyžiarok, ktoré máme aktuálne v ponuke. GR-ko máme na našej stránke už 4. sezónu. TS-ko je novinka na rok 2020-2021. Fisher Traverse TS sú pánske odľahčené lyžiarky. Naozaj táto lyžiarka je veľmi, veľmi komfortná, či už na šlapanie, ale aj na samotný zjazd. Lyžiarka dokáže urobiť až 80 stupňové v podstate ohyb v kĺbe. Ten rozsah je naozaj veľký a prináša naozaj veľký komfort, hlavne pri tom šlápaní. Lyžiarka je taktiež obohatená o wall systém, ktorý veľmi dobre poznáme pri tomto type lyžiarky. Je to systém, kde je ocelové lánko natiahnuté o upínací systém boa, ktorý keď dotiahneme, lyžiarka sa nám rovnomerne ucelí a vznikne nám veľmi, veľmi tuhá a komfortná lyžiarka, kde naozaj freeridery, ale aj bežní zjazdári si túto lyžiarku užijú. Nielen vo voľnom teréne, ale aj niekde v lyžiarskom stredisku a podobne. Taktiež máme tu originálne od Dynafitu pinové upínanie, insert a vzadu máme jednoduché upínanie lyžiarky, kde si prepíname medzi polohou na scalp, čiže na tú turistiku, kde sa nám už ten kĺb vlastne ohýba tých 80 stupňov. No a samozrejme už keď vidíme hore, jednoducho si túto lyžiarku takýmto spôsobom zacvakneme a môžeme ten svah zlyžovať. Samotná podrážka je veľmi, veľmi odolná, aj celkovo ten materiál je veľmi odolný, hlavne voči chladu. Je veľmi pevný, veľmi tuhý, čiže naozaj je to veľmi komfortné. Z vrchu máme ešte jednu klipsňu, ktorá nám zabezpečuje vlastne pri tom zjazde väčší komfort, aby sa nám tá noha vlastne nehýbala v tej lyžiarke. Je tam jednoduchý systém odopínania a zapínania na suchý zips. Taktiež nám to zabraňuje, aby sa nám do lyžiarky sneh nedostal. Čiže naozaj veľmi skvelá lyžiarka a vrele teda odporúčam každému lyžiarovi na túto sezónu.